Dobrý deň, dovolte mi, aby som vás privítala na tlačovej konferencii pána Jozefa Behila pri príležitosti ohlásenia jeho kandidatúry na prezidenta Slovenskej republiky. Teraz poprosím pána Behila o úvodné slovo. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na našom dnešnom stretnutí. A dovolte mi predovšetkým, aby som vás dnes presvedčil o tom, že moje úmysly sú vážne, že moje úmysly sú priame a že to, čo budem hovoriť, naozaj myslím vážne a úprimne. Pokúsim sa o to. Dámy a páni, v pozvaní, ktoré ste dostali, ste určite našli dva okruhy otázok, ktorým by som sa rád dnes venoval. Jeden okruh sa bude venovať samozrejme mojej kandidatúre, mojej zamýšľanej kandidatúre. Zamýšľanej preto, lebo dnes vlastne sme v procese, kedy aj ja na základe mojich aktivít a na základe mojich skúseností a na základe toho, aby som presvedčil ľudí, zháňam podpisy, ktoré predpisuje zákon. A tá druhá záležitosť súvisí s tým, čo si želajú občania. Chcel by som ale v prvom rade povedať, že nie som tu len z vlastného rozhodnutia. Som tu predovšetkým preto, lebo si to želal okruh ľudí, ktorí pracujú v 3. sektore. Ale chcel by som vás upozorniť na to, aby ste rozlišovali a poprosiť vás o to, aby ste rozlišovali, čo je 3. sektor a čo nie je 3. sektor. Nie sú to ľudia, nie sú to zástupcovia grémia 3. sektora. Tí ma o to nepožiadali. Mňa požiadali o to ľudia, ktorí tvoria väčšinu zástupcov 3. sektora, ktorí sú organizovaní vo viac ako 40 000 organizáciách registrovaných ministerstvom vnútra. Nehovorím, že ma o to požiadali všetci. Ale na základe toho, že pracujem dlhé roky v 3. sektore, aj v spoločenských organizáciách som pracoval, na základe toho, že poznám názory ľudí, že sa obracali na mňa s týmito názormi, že sa obracali na mňa s požiadavkami a že sa obracali na mňa aj s názormi na dnešnú spoločnosť, aj s názormi takými, aké mali predstavy v 89. a aká je realita dnes. Na základe týchto rozhovorov, týchto podnetov a týchto skúseností prišli za mnou zástupcovia niektorých organizácií a požiadali ma ešte v decembri minulého roku, aby som išiel kandidovať za prezidenta Slovenskej republiky. Moje rozhodnutie samozrejme nepadlo hneď. Moje rozhodnutie som si nechal dobre uležať a dobre som sa sústredil na to, čo im odpoviem. A moje vlastné rozhodnutie o tom, že pôjdem kandidovať, vlastne padlo až v máji tohoto kalendárneho roka. Ale padlo na základe toho, že ľudia, ktorí prišli za mnou, prišli s programom. Oslovili ma programom, oslovili ma svojimi myšlienkami a hlavne ma oslovili pevnou vôľou, že to, čo vlastne napísali a to, čo predložili a to, čo chcú vykonať spoločne so mnou, bolo založené na realite a na správnom hodnotení dneška a dnešnej situácie našej spoločnosti. Viete, my sme zhromažďovali v našich organizáciách v rámci 3. sektora, myslím toho zdravého 3. sektora, veľa myšlienok a veľa námetov. Ja som uvažoval nad tým, že či vám niektoré dnes odcitujem, ale myslím si, že pri takejto príležitosti asi nie je veľmi vhodné, aby som niečo čítal. Chcem vám preto povedať, že zhodli sme sa spoločne s nimi na nasledovnom. Keď som sa pýtal, aký mám byť, alebo akého si ma predstavujú, alebo aký by mal byť teda prezident Slovenskej republiky, tak mi povedali, že želajú si, aby som v prvom rade nebol človek, ktorý je podporovaný z ticha a zo zákulisia stranických sekretariátov, alebo nejakej inej stranickej organizácie, ktorá síce nie je možno až taká významná, ale že takto si nepredstavujú. Proste človeka, ktorý by mal sedieť v prezidentskom paláci. Ďalšia záležitosť, že nepredstavujú si ani to, že aby som sa nevyjadroval takým spôsobom, že vidím veci inak, ale mám povedať, ako tie veci vidím. Nie inak. Ďalšia záležitosť, ktorá ma veľmi zaujala na ich odporúčaní a na tom, že mal by to byť človek, ktorý žije taký istý život, ako obyčajní ľudia v našej krajine. Ktorí vedia, kde je podstata problému. Ktorí sa neskrývajú a nečakajú na to,
že im niekto povie, že prosím vás pekne, počkajte, však my sa ešte rozhodneme, koho podporíme. Takí kandidáti dneska viac menej ohlasujú alebo čakali na rozhodnutie sekretariátov. Prosím vás pekne, títo ľudia majú dnes svojich zástupcov v Národnej rade. Tých zástupcov je tam 150. A zásluhou aj týchto zástupcov je dnes spoločnosť v takom stave a preto sa ľudia tak o nej vyjadrujú, ako sa vyjadrujú. Nechcem nikoho menovať, nechcem nikoho kritizovať. Ja z tejto pozície nechcem vyhlasovať niečo také, že som proti niekomu. Ja som predovšetkým za. Moja strana sú ľudia, sú obyvatelia tohoto štátu, sú obyvatelia Slovenska, sú obyvatelia tejto krajiny. Sú to obyčajní, normálni, prostí ľudia, ktorí žijú bežný život a samozrejme majú bežné, ale veľmi vážne starosti. Aj zásluhou tých, ktorí za 20 rokov nenašli k ním cestu. Nenašli si k ním cestu. Viete, dnes každý rozpráva o tom, že chcel by, myslím s politikou, prepáčte, že chcel by znížiť počet poslancov v Národnej rade Slovenskej republiky. Viete, kedy táto myšlienka sa objavila napríklad v politologickej revi? Už v roku 2004-2005. Dámy a páni, 10 rokov, nebudeme hovoriť o 20 rokoch, pretože to je veľa, ale 10 rokov sa hovorí o tom, že máme znížiť na našom Slovensku počet zástupcov ľudu v Národnej rade Slovenskej republiky. Viete, my si uvedomujeme, a uvedomujem si to aj ja, že napríklad Bratislava ako taká, len Bratislava má 900 poslancov. Košice majú 600 poslancov. Myslím teraz všetkých typov. Hej? Od komunálnej sféry aj po najvyššie mestské a regionálne, respektíve vyššie územné celky. Ale kde je vidieť ich práca? Kde je vidieť ich účinnosť? Kde je vidieť ich záujem? Kde je vidieť ich kontakt s ľuďmi? Kde je vidieť to, že by sa malo volať čo zlepšiť? 10 rokov aj prednedávnom odvysielala istá televízia taký v rámci spravodajstva taký malý rozhovor, že áno, všetky politické strany majú záujem znižiť počet poslancov v Národnej rade. Voľne prechádzam k tomu, čo je vlastne v pozvánke, hej? Pretože občania, tí, ktorí ma navrhli a ktorí majú záujem, aby som išiel kandidovať, vyslovili jednoznačnú žiadosť, že v prvom rade je potrebné v tejto spoločnosti urobiť rázny poriadok. Tu nie je poriadok, tu nie je systém. Systém je zle nastavený. Systém je proti človeku, proti občanovi. A o to práve ide. Ja nechcem byť odložený človek na gauči v prezidentskom paláci. A to prehlasujem úplne otvorene. A pevne verím a budem robiť všetko preto, otvorene to prehlasujem, aby som bol zvolený. Ale nebudem tam odložený ako kus nábytku. Nebudem rozprávať ľuďom nepravdy. Aj keď na Slovensku platí, že dneska je najväčší hlupák ten, kto hovorí pravdu. Ale vážený, toto raz musí prestať. Veď v tých rokoch, kedy sa lámala doba, v tých rokoch to bolo o inom. Ale dnes ľudia mojej vekovej kategórie vedia veľmi dobre posúdiť, že ako to vlastne bolo v minulosti, ako je to teraz a aké boli sľuby a čo sa z nich splnilo. Záverom, aby som dlho nerečnil, chcem ešte raz deklarovať to, že naozaj mám záujem a pokiaľ budem mať dostatok podpisov od občanov, mám záujem kandidovať za prezidenta Slovenskej republiky s plnou vážnosťou a s plnou zodpovednosťou a s vedomím si toho, aké má prezident právomoci, čo môže vykonať, ale aj s vedomím si toho, čo môže prezident iniciovať. A ako môže prizvať k svojmu programu a k svojej práci ľudí. Dámy a páni, ďakujem vám pekne. Očakávam vaše otázky. Ďakujem. Dámy a páni, dovolil som si pre vás pripraviť jednu malú pozornosť. Na stoloch, každý pred sebou, tam, kde sedíte, ste si určite našli jednu knižku. Je to knižka, môžem povedať, od môjho priateľa. Jej autor je pán doktor Dvožák, ktorý je známy historik a ktorého určite všetci poznáte. Táto kniha je s jeho originálnym autogramom a dovolte mi, aby som aj ju venoval ako malú pozornosť s jednou takou myšlienkou, že je to človek, ktorý presne vie, o čom píše a ktorý sa zaviazal nikdy neskresľovať našu históriu. A ja si takých ľudí vážim. Ďakujem. Na základe dobrovoľníkov, ktorí sú členmi organizácií toho tretieho sektora, ktorý som spomínal, máme okolo 170 až 180 dobrovoľníkov, ktorí aj počas prázdnin
Samozrejme tých, ktorí boli na dovolenkách nie, ale aj počas prázdnin sa rozhodli samozrejme zbierať tie podpisy a viac menej nás oslovili sami. Takže na nich sme sa obrátili a spoľahli sme sa na nich. Sú ešte nejaké ďalšie otázky? Ešte jedna vec. Nech sa páči. Spomínali ten počet poslancov v Národnej rade, vy ste hovorili o tom, že 10 rokov sa o tom hovorí. Ale to znamená, že vy to chcete presadzovať tiež? Jeden z mojich takých ústredných bodov programu, ktorý chcem iniciovať, je zníženie počtu poslancov a zmenu volebného systému. Z pomerného na väčšinový. Z pomerného na väčšinový a na koľko poslancov by sa mohli? 87. Aj uvediem dôvod, prečo, pokiaľ máte záujem. Nemám s tým problém. Tak uvedzte. Jeden dôvod je ten, že občan okresu ako takého by mal poznať svojho poslanca. A ten poslanec by mal pracovať tak, že by mal predovšetkým pracovať pre občana. To znamená, keď už teda je v Národnej rade a keď mal sedieť v Národnej rade, tak by tam mal byť 2 týždne v mesiaci a 2 týždne by mal byť minimálne v okrese, aby poznal názory svojich občanov. Občania dneska nemajú záujem veľmi voliť politické strany. A viete, preto sa aj čudujem niekomu, že čaká na to, ako dopadnú voľby do vyšších územných celkov a potom chce ohlásiť kandidatúru za istú politickú stranu. K čomu je to dobré? Je si vedomý svojej síly? Alebo je si vedomý toho, že ináč by možno neúspel? Čoho si je vedomý? Je to otázka. Nech sa páči, teatri. Dolinský teatri ešte Nech sa páči. Opýtať, vy tu máte v programe napríklad boj proti chudobe, viac práce pre ľudí, alebo Áno. zdarma lieky pre deti a dôchodcov. Áno. Máte to nejako reálne podchytené, alebo je to len viac menej taký bonmot? Pred voľbami väčšina... Nie, viete čo, neberte to tak, že by to bol bonmot. Ďakujem za otázku. Určite to nie je bonmot. Poviem vám jeden kratučký príklad iba, lebo nechcem dlho hovoriť a nechcem dlho zdržovať, pretože možno, že zo začiatku sa mi zdalo, že nemáte otázky, ale som rád, že máte. Zoberte si, že na Slovensku sa predalo, dajme tomu za posledných 10 rokov, 200 000 bytov. Alebo 300 000 bytov, čo je pomerne reálne číslo. Pretože o mne je všeobecne známe, že som sa pohyboval v nehnuteľnostiach a robil som s nehnuteľnostiami. To netajím, ani to nikdy tajiť nebudem, pretože to ma živilo. A živí ešte stále. Zoberte si, že tieto byty sa predávajú z DPH, ale súkromným občanom. A teraz je jedna otázka. Čo s tou DPH-čkou je? Kam ide? Komu sa vracia? Prečo by nemohla ísť napríklad na lieky pre choré deti? Alebo prečo by nemohla ísť na lieky pre starých ľudí? Zabudli sme, čo je o 3 grošoch? Zabudli sme, že jeden vraciam, z druhého požičiavam a z tretieho sám žijem? Ja si myslím, že na to by sme nemali zabúdať, lebo to je aj o ľuďoch. To není o financiách, to je o ľuďoch, o vzťahoch medzi generáciami. Takto si to asi predstavujem ja. A to je ten základ toho bodu v tom programe. Ďakujem. Nech sa páči. Nech sa páči, sú ešte nejaké ďalšie otázky? Ak nie, tak vás pozývame na malé občerstvenie. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem vám veľmi pekne a budem sa tešiť v budúcnosti na spoluprácu.